ty si mi tuším, ak si dobre pamätám, hovoril, že nie si za zbrojné embargo na Izrael. Dobre si to pamätám? Nie, ja na túto otázku neviem odpovedať. Nevieš odpovedať? Prečo? Lebo nie na všetky otázky mám odpovede. Dobre, ale tak toto je dosť dôležitá otázka. V Gaze sa deje genocída, hladomor, etnické čistky a keď Rusko napadlo Ukrajinu, tak okamžite sme dali zbrojné embargo, sankcie a prečo tuto nevieš urobiť to isté? Ukrajinské životy sú cennejšie ako palestínske v Gaze? Nie. Tak potom prečo není to isté opatrenie aj tu, aj tam? Lebo obidve sú komplexnejšie otázky než čierno-biele. Dobre, ale deje sa tam genocída, to je dosť jednoznačná vec. Ak nesúhlasíš, že genocída, tak je to takmer genocída. Medzinárodný súdny dvor povedal, že je to veľmi dôveryhodné, že to môže byť genocída, preto to skúma ďalej a uložil Izraelu, aby nepokračoval v tých zločinoch. On pokračuje ďalej. Čiže je to veľmi vážne a jednoznačné. To není, že je komplikované, nevieme. Tam sú zločiny obrovské. Sám to vieš. 14 000 detí zabitých. Viac ako na Ukrajine. Je to jednoznačnejšie ako na Ukrajine. Tam sme za sankcie a zbrojné embargo, proti Izraelu nie. Ty chceš, aby to zabíjanie pokračovalo? Nie, preto som podporil požiadavku na okamžité a trvalé prímery. Áno, ale to je také blá, pokiaľ budú nemyslím, Nie, ja ti poviem, v Tel Avive to takto hodili do koša a zasmiali sa na tom. Pokiaľ budú prúdiť zbrane, dovtedy budú zabíjať. A prečo teda... Ale ja úplne povedám, že v tomto momente do tejto diskusie akože nejdem, lebo sa venujem dvom vlastiam a že nejdeš, kde sa genocída a ty sa chceš vyhnúť otázke, že či ju budeme podporovať, alebo budeme proti nej. Medzinárodné právo, asi vieš, prikazuje štátom zabrániť genocídy. To nie, že či chceme, my musíme zabrániť tej genocíde. A nie keď už sa stane, ale počas toho, ako sa deje. Neviem, ale robím to, čo je v rámci mojich možností na to, aby som ich zabránil. V tvojich možnostiach, ale v tvojich možnostiach predsa, vieš, prečo sa vykrúcaš? Je v tvojich možnostiach byť za zbrojné embargo alebo za sankcie tak, ako proti Rusku. Si za ľudské práva, tak potom palestínske životy sú rovnocenné ukrajinským, aj našim, aj izraelským. A keď vieme zastaviť, prijať opatrenie voči ruským zločinom, tak potom prečo nie je rovnaké proti palestínskym, keď tam je to jednoznačnejšie? Lebo na túto otázku nedokážem jednoducho odpovedať, lebo nemyslím si, že tak povediac krajina, ktorá je pod útokmi zvonka. Myslíš Gazu? Nie, myslím Gazu a Izrael. Preto som proti tomu, preto hovorím o tom, že to nie je úplne jednoduché, pretože ty nemáš situáciu, kedy na Rusko by lietali z Číny rakety, hej? No, z Ukrajiny chodia tie drony občas. Nie, tu je a z Gazy chodia rakety. Áno, a napriek tomu dávame sankcie na Rusko a na Izrael. Ale ja teraz hovorím o útoku z Iránu. Tiež drony. A to, aby sa dokázal Izrael brániť. Nesúhlasím s násilím v Gaze. Dobre, ale Izrael tými... Ale súčasne vidím, ako problém je v tom, keby sme, tak povediac, nechali Izrael bez schopnosti brániť sa voči vonkajším rozhľadom. Preto to nie je také čierno-biele a ak dovolíš, že naozaj túto tému momentálne neriešim. Ale tvoji kolegovia z Renew zo Slovenska sú za zbrojné embargo. Prečo vy nie ste? To je dobré, lebo ja túto tému aktuálne neriešim. Lebo ja som vieš, že ja neviem, že ty si myslíš, že ty si môžeš ako politik, ktorý je za stranu, za ľudské práva, povedať, že mňa nezaujíma, čo je v Gaze, ja to neriešim, keď sa tam deje genocída. Ale to som nepovedal. Ale ty si povedať, že ja to neriešim. Nie, lebo ja riešim väčšinou iné veci a nemôžem riešiť absolútne všetko.
genocídu. Tým pádom sa nedávam do diskusie o tom, že ako napríklad nastaviť zbrojné embargo. A ver mi, je to niečo, čo má že nesmierne škre, ale to není podľa mňa o tom, že poviem, že zbrojné alebo nezbrojné embargo, ale akým spôsobom. A ja si nemyslím, že toto je spôsob, že akým spôsobom dotlačiť Izrael k tomu, aby dodržoval medzinárodné právo v Gaze. OK, 7 mesiacov sa deje genocída a ty doteraz za 7 mesiacov si nenapadol ťa ani jeden spôsob. A pritom hovoríš, že ťa to veľmi trápi. A to ti má niekto veriť, že ťa to trápi, keď vôbec nič si preto neurobil. Ani nápad si nedostal, že čo by mohlo pomôcť. Zbrojné embargo nie, ale ani alternatívu žiadnu nemáš, lebo to vyhlásenie som ti povedal, čo urobili v Tel Avive. A to je v súlade s ľudskými právami podľa teba? Vyhlásenie do koša? Nie. Nie, tvoj alibistický postoj, veď sa rozumieme predsa. Ako veď ty vieš, že tam v Gaze zabíjajú ľudí ako mňa, hej? A ty nechceš nič urobiť preto, áno? Ako, jak sa ja mám cítiť? Vieš sa vcítiť do toho? Viem sa od toho vcítiť. Áno, tak mi povedz niečo poriadne, čo by to dokázalo. Lebo ty zbrojné embargo nechceš na Izrael, sankcie nechceš a iný nápad ani len nemáš za 7 mesiacov a pritom ťa to vraj trápi. Tak mi povedz, ako ťa to trápi. Že zabíjajú tam ľudí, ako som ja. No tak mi to povedz, preukáž to. Ale nemám na všetko riešenia, keď by som mal na všetko riešenia. Akože to je super, ja neviem, či si uvedomíš, ako sa strapneš teraz. Tak ti treba. Dobre, tak ti treba. Tak ti treba. Ľudské práva. Akože úplne podané. To som zvedavý. Že ja si dovolím povedať, že mi na ľudských právach záleží, ale ja odmietam prisúvať na tento spôsob diskusie. Ja sa úplne, že necítim špeciálne v tejto oblasti, ktorá je, že extrémne komplikovaná. Není komplikovaná. Izrael tam pácha genocídu, hladomor, etnické čistky. To treba zastaviť. Si za sankcie, ktoré to zastavia a vzbrojné embargo, alebo nie? Potrebujeme vyvíjať tlak na Izrael. Ďalšie vyhlásenie do koša. Hej? Biden už zastavil dodávky zbraní. Prečo nevieš povedať ani takú jednoduchú vec? Biden to už povedal a zastavil dodávku zbraní. To som rád. A prečo ty nie si za to? Lebo Slovensko zbraň nedáva. Ale Európska únia áno, Nemecko. Nie Európska únia. Ale Európska únia môže prijať sankcie. Európske sankcie budú platiť aj na Nemecko. Krajiny Európskej únie dodávajú zbrane. A Európska únia to môže prijať sankcie.